V nasledujúcom vystúpení uvidíte, ako vyzerala sociálna sieť v časoch minulých, kedy sa v centre obce vždy v nedeľu po obede stretávali príslušníci všetkých generácií a okrem toho, že si vymieniali zážitky či skúsenosti, častokrát prišlo i na bezprostrednú tanečnú zábavu. Privítajte prosím folklórnu skupinu Raslavičan. Stanku! No tá tak, jak sme ešte dojednali. Dneška večer v karčme na muzike. Tak, tak, dojednano. Majše. A muzikanti, zahrať sa i nám? Jo, na také parané dvíky, na to musíme zahrať. Non mi devi rodare.